lepších priateľov nie. Adam automatom rozbil spolu s bratom. Petke buchol balón, hrozne ju to vzalo. Cyril cumľal, každý naňho čumel. Dušan duril diviaka, nič dobrého nečaká. Lepších priateľov nie. Ema, Emil, Elena rozbili si kolena. Vero frkal fazulu, ofrkal si gebu. Gusto gulal gumu, ako bez rozumu. Hugo húkal húkačkou, obliali ho omáčkou. Lepších priateľov nie. Krúňo chrústal chrúpavky, pochádza zo skúmavky. Ivan išiel k Ivone, natrhal jej pivonie. Jano s Jurom jačia, čo im sily stačia. Tata kriesi kozu, koza má z nej hôzu. Lepších priateľov nie.